Poslanec Národnej rady za hlas Igor Šimko a jediný člen výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie z východného Slovenska dal jasné stanovisko k téme žatva na Slovensku a zastal sa všetkých našich poľnohospodárov a Slovákov. Čo si vieme vypestovať sami je naše. Čo je naše? O to nás nepripravia. Nemáme byť závislí len na tom, čo nám na Slovensko dovezú. Slovenský chlieb je o bezpečnosti toho, že sa určite najeme a oni sa tomu smejú. Čítate to? Zas posmešné titulky. Nechať svoju potravinovú bezpečnosť na pospas len tak, že to európsky trh vyrieši, je najväčší politický prešľap proti vlastným obyvateľom. Nie, 3 roky sme to tu určite nevideli a nepočuli, pretože všetko, čo bolo slovenské, bolo vždy zlé ako obilie, tak názory. Bezpečnosť, nielen tá obranná, ale aj potravinová, je mimoriadne dôležitá. Na žatve zhodnotili množstvo a kvalitu ako potravinári, tak poľnohospodári, ale aj minister a premiér. Proslovenské stanoviská vlády, ale aj nás ako poslancov za koalíciu budú naďalej na mieste a budeme podporovať slovenské záujmy, pretože tie pre nás musia byť na prvom mieste nie bruselské ani záujmy iného štátu ako napríklad Ukrajiny, ale Slovenska. Pred časom za mnou prišiel poľnohospodár v okrese Michalovce a povedal mi, že kvôli ukrajinskému obiliu minulú sezónu mal plné zásobníky, ktorých cena bola na výrobných nákladoch o 2/3 vyššia ako tá za tonu spoza východných hraníc. Podpora domácej produkcie má pomôcť ľuďom na Slovensku. To je predsa podpora domácej ekonomiky. Hlas, sociálna demokracia, stojí za slovenskými farmármi, poľnohospodármi a potravinármi. A ja osobne stále hľadám v obchodoch najprv slovenské potraviny. Pretože čo je domáce, to je kontrolované, to je zaručene dobré a to treba aj podporovať. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.